Myslíte si, že prečo som zapel Brookhaven? Zapel som ho preto, lebo sú tu také veci, ktoré som ešte neodhalil a musím ich odhaliť čoskoro, ináč Treba byť neurobím nič. Ináč si zmážem jedno video. Sranda, chcem objaviť všetky tieto to na videjko, lebo ja viem, že už ste niektoré videli, ale od iných youtuberov, ale tak ja idem. Krásne prerozdelené lode. Tak, budem žalok. A idem do žraloka. Ideme do žraloka. Mňa zaujíma, prečo môžem ísť do žraloka. Dobre, a potom sú tu ešte nejaké lode. Ale tak ja si zaberám vodný skúter, lebo vodný skúter. A ideme teda objavovať tie nové veci. Ja tu máš meo. A ideme ešte aj objavovať nejaké tie skryté miestnosti. Jak sa mi na tom dobre sedí? A ja dúfam, že budem môcť ísť z vody s tým, že pôjdeme po suši. Ja to idem skúsiť. Aha, tak si musím dať snežný skúter. No to snežný skúter. Tak, a už môžem ísť. Monday. Dobre. Among Us. Počkať, ja si zvýšim východ z 25 na 5. Chodíme. Tlak na gumy. Tlak na toto a už idem rýchlo. Asi základná tajná miestnosť. Je táto, ktorá ide takto sem a sa priťahuje, ale musíme ísť z druhej strany. Takže tu máme, alebo viete čo? Že by som ten skúter dovliekli cez dvere? Asi nie. Ale tak už sme vyšli. Musíme ísť za druhú. Ja si budem musieť ísť za chvíľku dotankovať. No do prdele. Dobre, a potom ideme taký normálny život. Tak. No, toto je tá tajná miestnosť. Mohol by si ma tam pustiť so s tým skútrom, kámo? Môžeš ma pustiť so snežným skútrom? Ona ma to tam nechce pustiť. Čakoj tam. Šupni sa tam. No, poj. Tak. Dobre, už som tam. Nebojte. Už som tu. Dobre, potom budem utekať tým východom, takže ja si tam túto motorečku naštajlujem a na chvíľku vás stopnem, aby som mi tam mal. Dobre, takže základná miestnosť, ktorá je tu, je táto. A ideme takto sem, máme tu nejaké tie zbrane, to si berem. Ostravovačka sa bude vždycky hodiť.
Ostravovačka sa vždycky hodí. Ostravovačka sa vždycky hodí. Čakaj, ja potom musím si zapnúť túto zvuky. Jasné, ak mám vypla. Proč to sa bude vždycky hodiť a potom je tu ešte nejaká mína. Dobre, tu si zoberieme tiež. A tuto, keď si sadnete, tak tu máte police kamery. Aj policajti majú takéto kamery, ale tak ja pozriem, keď sú poličné. Dobre. Ideme teda na druhú tajnú miestnosť. Ale tak táto druhá tajná miestnosť je mimo Brookhavenu. Je síce v Brookhavenu, ale je mimo celkovo Brookhavenu. No tak sa vleč normálne, no. Ja to asi neodvezem sa. No nič. Sa to tam puklo. Dobre, tak keď mám už rovno tú mínu, tak už sa to bude hodiť. Dobre. Už sa to bude aj rovno hodiť. Už sa to bude rovno hodiť. Dobre. Bereme štvorkovku. Cannot location. Tak. Čau. Dobre, a ideme. Dobre, tajná miestnosť číslo 2 je tu, kamo. Ale tak ja musím ísť takto sem. Odbočiť takto sem na benzínku a rovno si aj dotankujem. Dobre, asi aj rovno dotankujem, asi aj rovno dotankujem. Dávaj peniaze. Welcome, dobre, natankuj. Tankuj. A idem zatiaľ ukázať tajnú miestnosť. No ešte si ho zamkni. Tak čo tankuješ teda? Tankuj. Dobre. Ideme. Pre istotu som si zebral aj ostravovačku. Ostravovačka není. Dobre. Je to tuto niekde. Je to Angering, takže pozor. Napätie. Asi, neviem. A tu sú nejaké spínače. A... Dobre. A tretia, posledná, ktorá bude v tomto videu, lebo ja to rozdelím na časti, bude taká, ktorú vedia skoro všetci, ale tak budete na to potrebovať kartu. A ľudia si vedia väčšinou pliesť, že jakú kartu chcú, takže tam kartu potrebujú. A ešte tie peniaze dám na charitu. Tie peniaze dám na charitu. To sa mne nehodí, kámo. Ja už som do Slovaky. Ne, ich dám na charitu. Ja musím ísť takto rovno po ceste. Dobre, to nás dovedie niekde do kempu alebo do Brookhavenu, áno, ale tak ja potrebujem ísť tuto, áno, to už som videl radioaktívne. Tuto je ten dom. Ktorý je v Creepy Asa. Potom tuto je tá radioaktívna základňa. A ja musím tuto zabočiť. Tak.
tu sú panely. Tu sú panely. Kámo, tak aspoň vycúvaj. Vycúvaj. Teraz potrebujem už len nájsť tú chajdu. Tam je tá chajda. Tu je chajda s napätím. Je chajda s napätím. A vy. To dáme preč, to už som dal dávno. A to dáme potrebovať aj toto. Lebo to nám vôbec nepomôže a ja potrebujem karty. Potrebujem nejaké tie karty. Áno, tak to skúsime. Tak. Opatrný František berie bezpečnosť vážne. Z Allegro, ale... Tak neviem. Čus.